Že nie vždy, keď ideme niekde vonku, musíme so sebou ťahať 50-kilovú súpravu na prežitie a vak so všetkým, čo v tejto oblasti doma máme. Niekedy naozaj stačí mať so sebou to, čo bežne so sebou nosíte, niečo, čo máte na opasku, niečo malé, drobné, čo dokážete zavesiť na krk a podobne. Ja so sebou zvyknem pri niektorých príležitostiach nosiť toto púzdro od Ledermanu Charge ILX-ka. Má také menšie výhody oproti tým púzdram, ktoré sú na trhu teraz, respektíve tie, ktoré sa sériovo dodávajú k výrobkom Lederman v súčasnosti. Toto má niekoľko maličkých vrecák po bokoch a v zadnej strane, ktoré sa dajú využiť na umiestnenie nejakej naštandardnej výbavy. Keď ho otvorím, je v ňom Lederman, ktorý v ňom prišiel originálne. Väčšinou však ale neslúži pre tento Lederman, väčšinou v ňom mám niečo iné, totiž toto púzdro dokonale sedí ako malinké skladné púzdierko na revolver North American Arms. Takže ja ho využívam aj takto. Strelná zbraň v nejakej nebezpečnej situácii samozrejme je určite benefitom. Zase nerobím si nejaké ilúzie účinnosti 22-ky, obzvlášť pri tak krátkej hlavni. Čo ale ďalej obsahuje toto malé survivalové púzdierko, sú vodotesné zápalky. Pinzeta od Victorinoxu. V zadnej časti nájdeme škrtadlo, zase nejaké žiletky, klasická slovenská svetoznáma Astra. Ďalej malý Victorinox, základný, nič zvláštne, nič špeciálne. Ďalej kresadlo s touto horčíkovou kockou. K použitiu kresadla sa určite ešte v ďalších videách pokúsim dostať, nakoľko si trúfam povedať alebo tipnúť, že už som sa k tomu trošičku dostal. Strelivo 22 s revolver má v štandarde 5 rán vo valci. Nevýhoda tohto systému je, ako náhle prídete domov, tak celé toto púzdierko musíte hodiť do trezora, zvlášť o zbrane, aby sme dodržali príslušnú legislatívu. Čo tu ďalej mám? Tampón, klasický tampón, nemávam svoje dni. Je to vodotesne zabalená vata, takže každému dôjde, že na zapálenie ohňa maximálne vhodná záležitosť. Ďalej tu máme ďalšie zápalkové škrtadlo, toto už je trošičku používané. A nakoľko som talent na likvidáciu všetkého, čo mám, nosím so sebou nejaké ihly a nič. Idem to teraz vyťahovať, je to tam tak pekne naskladané. To znamená klasická, obyčajná, čierna niť, nejaké dve ihly na šite. Takže aj v takomto maličkom púzdierku sa dá mať niekoľko drobností navyše, ktoré vám môžu pomôcť v nejakej nebezpečnej situácii. Nemusíte sa práve stratiť v strede nejakých svetových veľhôr. Stačí, že sa dostanete na prechádzke do situácie, kedy si proste potrebujete prišiť gombík, aby vám nespadli nohavice, alebo zapaliť nejaký ohník, aby ste sa trochu ohriali. Taká možno ďalšia idea, zapalovač. Takisto to púzdierko, okrem toho zapalovača samotného, má nejaké ďalšie miesto, napríklad na žiletkové čepele. Takže toľko pár nápadov na maličké vreckové survival sety.